Je dosť veľa metód, ako sa dostať ku krásne vyčisteným zvodom. Ja som využil metódu ponárania týchto zvodov do hydroxidu sodného, ktorý sa mi veľmi osvedčil. Aj keď po fórach alebo pomedzi ľudí chodí fáma, že to nie je dobrá metóda pri čistení práve týchto výfukových zvodov, pretože sú z hliníka a s hliníkom hydroxid sodný reaguje a naletáva práve tento hliník, čo je síce na jednej strane pravda, ale máme taký slabý roztok hydroxidu sodného vo vode, že to rozpúšťanie je natoľko slabé, že to v podstate ani nemusíte riešiť. Každopádne po vyčistení to vyzerá nejako takto.